Počkaj, jak sa s tým ide dopredu? Sa mám odrážať? To čo je za... Vy ste jebli fakt. To čo si mi porad... Ty... kokot. Čo ti jebe? Toto je... Kto vymyslel hento? Aha! Prečo mi tu... OK. Kľud. Skúsim to inak. Tak nie. Prečo furt idem doľava? To je ťažké ako kokot, chápeš? Mám nápad. Bože, sa nedá proste ničím zrobiť. To je pičovina. Ja, počuj, ja pod... Nie, musím si dať aspoň dať cieľ prejsť prvé kolo a potom to refundnem. Bomba vysávač. Už viem jak. Rozmýšľaš vôbec pri tej hre? Veď to je ťažké! Nie.
piči. Odstrkli sa s tou nohou? To som skúšal, to nejde. Dobre, skúsim to. Bčko dole. Ečko dole. Brzda. Piče! Už aj prestala mi hudba hrať, si predstav. Viem, že spravím teraz chat. Ačko. Ečko. Nie, Bčko. Čo robí? Ačko hore, Ačko, Dčko hore, Dčko hore. To proste tie kokocké ovládanie, inak by som v tom bol dobrý, chápeš? Dobre. Jaký speeder na prvé kolo? Ale už sme dosť ďaleko inak. Toto je tutoriál. Ečko ako tutoriál. Ačko, Ečko, Ačko. Nie! Pokázal sa mi skateboard. Rozkáčeš, chlapci, kľud. Čo som, tupec? Teraz takto. R plus A. Jasné. Všetko z R spoločné je bejdy ako kot, chápeš? Prečo sa neodrážaš? To sa nedá s týmto odrážať. To sa nedá odrážať s týmto. To si taký tupec, alebo to robíš iba pre peniaze? Čo myslíš, že... To, ja som, čo myslíš, že som v tomto speedrunner a hrám iba to na kokota? Presne tak? Presne tak. Ty si na to prišiel. Ty kokot, to je ako prejem ten most, chlapci. To nemôžem takto prejsť. Počkaj. Musí byť na to nejaká technika. Toč! Pičovina.
Aha, to s tým točíš? Tak si kokot? To je ťažké ako od chlapci. Ty, ak by som mu jebel! Čo ti jebe, už som tam bol! To je pičovina. To je pičovina, on sa proste rozhúpa a som v piči. Čak, SOJ! Dej tam brzdu. Dám tomu... Musím to dať, čo teraz môj čas. Tak čo robí ten kokot? Pus sa tej steny. Ja dám refund na Steam. To ja nebudem hrať pičovinu, čo je normálne zrobená pre fyzikov a jadrových vedcov, ty kokot.